Nepredával by som určite dať, čo s tým nie som stotožnený. Že proste chceme ísť tou kvalitou a chceme sa stále posúvať. Ľudí v tom waitliste už teraz, keď ešte sme nespustili to promo, je dvojnásobok ako... Možno aj trojnásobok. Ja som sa toľko vecí naučil za posledný pol rok. Stačí sa iba začať ukazovať. Že môžete začať brand, môžete začať natáčať. Dobre, ten bordel treba dať pretriediť, ale vieš, že proste... Áno, robíme značku, makáme na tých veciach, ale pritom nás to keby posilňuje aj v osobnom živote. Bangladeži alebo keď sa to farbí, to všetko je do riek. Za euro ti robí 24-hodinovú smenu. Ľudia, keď to chcú stihnúť, tak si to stihnú. Minulý drop si nenastavili väčšina budíky, nestihli to, proste teraz. Kto chce to stihnúť. Ja som začal tým, že sa nachádzame na netradičnom mieste trošku, že už to nie je náš office. No, prvý podcast inde. Fakt, no. Všetko sme tu sťahovali. Akože dosť dlho, no. Inak oveľa dlhšie ako v tomto. Akože asi hodinu a pol. No a v novom podcaste na trošku netradičnom mieste. Nachádzame sa na tajnom mieste v Zrube. Sme vlastne na team buildingu, ne? Proste na ďalšom team buildingu. Prvé to boli Alpy. No. Teraz tu sme. Pracovný výlet, takzvaný. V Alpách sa to osvedčilo. Dostali sme celkom dobré nápady. Takže sme sa rozhodli, že si dáme ešte jeden, lebo vlastne o nejaký mesiac vychádza akože ďalší drop. No a potrebujeme dokončovať veci, potočiť content. Veľa vecí, čo potrebujeme dokončiť, takže sme si prišli, že na 3 dní iba sadnúť, robiť, športovať. Zatiaľ ma to, akože dneska je prvý deň. Ale stihli sme to akože dosť. Hej. Tak lebo prvý deň bol taký hlavne, že sme cestovali nočným vlakom, že my sme reálne o 4:30 vystúpili a o 6:30 sme došli tu, tak sme išli ešte spať na 3 hodiny, bo ja som nespal, že skoro vôbec v tom vlaku. A sme sa vyspali a čo sme robili? Sme boli pozrieť tie spoty dnes. Také iba ako keby prípravu prvý deň sme boli, potom sme si boli zabehať. Sme sa chceli trošku rozhýbať pred podcastom, trošku prekrviť a nepomohlo, lebo sme viac unavení. Ako keby sme natáčali podcast hneď po behu, tak by to bolo asi iné. Nám to trebalo zložiť ešte. No. Trebalo zložiť celý setup, čo nám trvalo 2 hodiny asi. Jak som dneska že som si dal sprchu teraz. My sme to keby poskladali, potom som si išiel na sprchu. A sme pozerali ešte jedno videjko, ale po tej sprche, kam som si dal, že zimnú, masaker. Však to sa cítiš jak nový človek. No ale na chvíľu iba. Na chvíľu, no, na 10 minút. Potom to prejde, ale hej, to je dobré. Potom možno aj keby viac. Ale aj keď zo studenej vody, vieš, že skade alebo z čoho po saune, keď vyjdeš, to tiež sa cítiš. Keď ťa prejde všetka tá bolesť, zlamania kosti a zo všetkého, to potom sa cítiš kámo 5 minút, jak normálne, že sa vznášaš, vieš. Tá bolesť nás ešte len čaká, ne? Máme naplánované 3 dní natáčania a jedno z toho je kúpanie sa v potoku. No. Zimnom, čo som bol dneska testovať a bol, že extrémne studený. Chceme sa ako kvázi otužovať každý deň. Naraz chceme ísť aj do toho potoka vyskúšať. Čiže sme tu vlastne na team buildingu, kde budeme, to už si spomínal, budeme športovať, saunovať sa a pracovať. Máme tu aj saunu, no. Že vlastne je to iný typ team buildingu, ako bol v Alpách, lebo v Alpách sme boli akože aj sa zabávať, kvázi lyžovať. Tam sme, akože chceli sme využiť to prostredie aj všetko, že sme tam boli naplno, čiže... Čo sa až tak veľmi nepodarilo kvôli počasiu, ale... No, ale tu sme prišli, že vyhradne čisto do prostredia, kde by nemali byť žiadne rušivé vplyvy, iba my, práca, šport a regenerácia. To si zhrnul. Myslím, že akože... Snažil takto. Myslím, že dobre. Takže to vlastne máme nové. Ešte čo máme nové? Čo máme na sebe nové? Ak pozrite tento podcast, tak choďte sa prihlásiť do waitlistu na yssmovement.sk a tiež nasledovať na Instagram, lebo čo skoro tam bude zverejnený teda ten datum presný. Fú, ale teším sa. Extrémne. Zase to bude taká skúsenosť, že zimom riavky nevieme, či to vypredáme, akože veríme si, ale je to také, že zase doniec dáma krok, čo nás zase kde posunie. Tak je to zase taký upgrade, lebo akože však ľudí v tom waitliste už teraz, keď ešte sme nespustili to promo, že sme reálne dali na Instagram 2 príspevky, vieš, s novými vecami, tak už tam je dvojnásobok ako pri prvom drope. Že už tam je povedať, že nejaký možno aj trojnásobok. Troj už asi. Že proste my sme dali 2 storky a je tam
3-krát viac ľudí. Hej, lebo my sme to mali... Toto nás potešilo, to my sme proste, ani sme to tak neriešili, lebo sme to nepromovali. Nepromovali sme ho až Že tak. No. noví ľudia, čo došli k nám, čo nás našli na Instagram a takto, tak vlastne nevedeli ani, že také niečo asi máme, lebo sme to nepromovali. Tak potom sme dali pár storiek a to tam nabehalo veľa. Čiže to nás potešilo dosť. Bolo zbytočné promovať niečo, čo keby ľudia nevedia, že prečo by sa tam mali prihlásiť. Že teraz už máme tie veci, teraz už proste sme však pofotili. Však spúšťame kvázi tú kampaň pomaličky, čiže... Teraz sme pofotili, potočili veci s influencermi a pomaly to dáme vonku, takže už teraz to má aj zmysel to keby promovať aj ten waitlist lebo ľudia reálne vidia, že k čomu sa prihlasujú. No hej, že my, jak sme to neriešili a potom jeden deň sme si na to spomenuli, že hej, však už doraz to ideme promovať, že pozrime sa, koľko tam je ľudí, ne? A vtedy sme to dali Soni, čo to má na starosti, pozrieť, že pozri, koľko tam je ľudí a sme boli, že milo prekvapení, že proste to aj nepromujeme a ľudia sa sami prihlasujú. Od seba, no. A to je Discord, akože rastie, vieš, Discord, kde ho dávame? Nikde ho nedávame. Už teraz vôbec Na nedávame. tie Koľko behy. dáme? 170 ľudí? No. 170. Akože pomaly to rastie, no. A už som zvedavý, čo bude teraz po kampani. A zase ten počet kusov je limitovaný, čiže chápeš. No. Akože zdvihli sme trošku počty, čo sa týka tých kusov. A hlavne už máme 2 produkty. 2 produkty a zdvihli sme dosť, kam. Čo máme trojnásobok. No a však poďme prejsť aj ten druhý drop, lebo to nás asi tak, že čaká najbližšie. Kvôli tomu to vlastne celé tu riešime, aj sme tu na tomto team buildingu. Tá kvalita proste, už čo sme hovorili v druhom podcaste asi, že keď to človek má na sebe, proste nedávno sme po tie mikiny boli a ja hovorím Krťovi, že však to zase je taký dobrý pocit, že ja to budem nosiť všade, chápeš? Že fakt je to také príjemné. A je to pravda, ja som teraz bol v gyme a to je najhoršie, lebo ty by si ju chcel nosiť v kuse, ale nemôžeš, lebo vieš, ideš do gymu, Ju spotíš. spotíš. Máme 3 kusy, lebo v kuse problémy sú nejaké, no. Ani nie, že problémy, ale akože menili sme veci. Tieto mikiny sme prerábali na 3-krát. Aj to je jedna vec. Dostali sme sample, To je jedna, no. nesedelo nám to úplne, alebo akože sedelo, ale nepáčilo sa nám to, ako keby ako to vyzerá. No je to Chceli ináč, sme keď to dizajnuješ, keď si tam a máš ten produkt a to ukazuješ a potom keď ti to príde a dáš to na seba, uvidíš, jak to sedí No. a vtedy si všimneš, že trošku ináč by si to chcel. A to sú detaily, to sú, No. že toľko centimetrov, vieš, čo je. A nie, 5 ako, centimetrov nie som proste. nazvať ani, že problémy, ale ak hovoríte, že proste sme ju prerábali na veľakrát a takisto proste vždy, no nie je to proste tak, nič nie je tak úplne, jak si úplne predstavíš v tom procese celom, že celé to je vlastne, lebo to je proste taký štýl, kámo. To je taký štýl, akéby biznisu, že si viazaný na strašne veľa ľudí. Že, Keď si to nerobíš sám, tak ako keď všetko si nerobíš sám, A si tak to viazaný ani veľmi není možné robiť tam. Ale je. Len musíš mať všetky stroje, no. Ale Vieš, tak akože, časom je asi, no nie že asi určite, ale že je to také, že si viazaný, že tu mešká a proste my sme mali naplánované veľa vecí k tomu dropu a vlastne ešte stále, už sme napríklad dávno mali mať veci a ešte stále akože ich nemáme, lebo jedna vec, naša chyba, že sme ich neskoro objednali, čo sa poučíme do nového dropu, lebo sme dali objednávku ako keby pred sviatkami, kde proste tam robil každá pomaly značka robila kolekcia a takto. Na továrne a všetky tie Tlačiarne, továrne proste boli polvárne, no. zaneprázdnené. A teraz vlastne stále ešte stále máme iba 4 kusy na promo a na ostatné ešte čakáme, čo lebo sme tiež museli vybaviť, že by si čo sme tiež teda museli ísť po nich, no. pritlačiť trošku, že by sme to mali. A aj tak, akože ešte nie sú úplne kompletné, lebo im chýba našim tým vlastne label. Ostatné akože už sú, videli sme všetky, len ešte sa vracajú na šitie, aby sa im prišiel label. V kuse sa niečo mení a vlastne vždy to tak bude, že to sa nedá bez problémov niečo vyriešiť. Len ono dôležité je asi, že jak rýchlo vyriešiš ten problém, alebo či ho vyriešiš. Vieš, lebo to problémy v tejto branži proste budú vždy, čo sa týka týchto vecí. Hej, akože to si dobre povedal, že celý ten biznis, alebo hoci kde proste aj v tom biznise, aj toto, čo robíme my, tak stále proste sú problémy, vieš, že furt
sa niečo nedarí, potom sa trošku darí, 90% sa nedarí a Mešká. 10% sa ti to niečo, ako keby konečne sa ti to podarí urobiť a máš výhru. Ale 90% je iba riešenie tých problémov, vieš, že OK, máš problém, riešiš to, príde ďalší problém, riešiš to. Čaká, o tom to je. Či ich vyriešiš, alebo nie, tam sa delí. To je presne o tom, že či sa ti, vieš, preto ľudia nepodnikajú, lebo sa im nechce riešiť. Keď príde taký problém, to sa na to vysereš. No. A že proste to je presne o tých veciach, čo si povieš, že kamo vôbec sa mi to nechce teraz riešiť alebo rozmýšľať nad tým. Lebo vieš, už si myslíš, že všetko v pohode, jedno s druhým. Už sme sa tešili, jak došla tam Mikina, vieš, a pozeráme, že fú, že na fotke topka všetko a prišla na tej prvej Mikine proste tá vyšívka, proste keď bola ako keby na človeku, tak tá vyšívka bola proste niekde tu. Že ona na fotke, lebo tá Mikina je akože široká, tak vyzeralo to, že bude na ideálnom mieste, ale keď som si ju dal na seba, keď to obalilo ako keby to telo, tak proste už bola, že niekde tu, že ju nebolo vidno. A potom zás, presne to som si hovoril, že fú, teraz sa mi toto zase nechce namerávať, všetko riešiť. Ja si hovorím, že proste, tak čo mi iného stáva, vieš? To je také, že nikto to iný za teba nespraví, vieš. No, presne. A chceš to mať dobre, vieš, lebo do toho dávaš peniaze, investuješ do toho peniaze a chceš, aby aj ľudia z toho mali dobrý pocit hlavne, keď im to dojde, že proste... Že nespravíš shit. Zas je to dosť diskutabilné, že možno ľudia by si to aj nevšimli, lenže ja chcem spať s kľudom na duši, že som spravil to najlepšie, ako som vedel, vieš. Chceš do toho dať 100% No. a presne aj to, čo si vravel s tým ako keby problémom, že keď sa naskytne nejaký problém, že dobre videl si, že tá našivka je nízko a že je to ako keby na zlom mieste. Vyšívka. Vyšívka. Takže presne, keď príde nejaký problém, tak my sa zdakneme, utiahneme sa a si myslíš, kamo, to je jaký problém? Že proste, že ani sa mi to nechce riešiť. A pritom, čo stačí urobiť, je fakt, že začať to riešiť a hneď to proste ide ľahšie, vieš, že hneď ako keby už tie veci zapadajú do seba. Niekedy nie. Niekedy proste to je fakt, že sa do toho ponoríš a je to akože otravné. To ty s tým webom, kamo si mal, ne? No. Také hej, aj sračky. e-maily sme proste riešili, ale aj také, že účtovníctvo napríklad, vieš, to je najhoršia vec, lebo sa ti nechce do toho ísť, pritom to nie je až taká náročná vec, ale nechce sa ti akoby ponoriť, dostať sa k tomu, ale keď sa do toho dostaneš, keď si proste za to sadneš, začneš to robiť, tak vtedy to už, vieš, už si taký, že OK, si vo flow a už to ide. Takže, že asi proste taký, no, že ten prvý impuls proste začať, to je asi také, že najťažšie. Ísť a už jak to dopadne, akože to už sa ti vykryštalizuje dajak, vieš. Postupne ti prídu odpovede dajak. Len treba hľadať a chcieť, vieš. To sa mi páči na tom, že to je presne o tých malých problémoch, čo sú každý deň a ťa posúvajú. Ja som chcel aj prejsť to, že ako sme sa dneska rozprávali, že teraz my sa proste na nič nehrajeme a celé tie videá a proste ten podcast a všetko, akože to, čo robíme, je dokumentovanie tej našej cesty a je vidno, že sme na začiatku. Však máme za sebou druhý drop, čo proste nie je nič, a teda nemáme ešte ani za sebou druhý drop, ale že veľa vecí ako keby nevieme, že veľa vecí nám nevychádza, ale že to je na tom super, že sa učíme a že ako keby my sa iba pripravujeme na to, keď to buchne všetko. Ja to tak berem. Však dneska sme sa o tom bavili, počas behu, keď sme behali, že proste... Že my by teraz, keby prišiel nejaký boom... Tak jak rýchlo sme buchli, tak rýchlo skončíme. No. Vieš. My si fest veríme. Hej, akože hej. Ale tak... Akože to nie je, že by sme nič nedokázali. Vieš, však nie, to nie je, že sme dokázali, či nedokázali, len ja viem kamo, že proste napríklad, vieš, sme robili prvý podcast a sme mali kamo, že 3 kamery, osvetlenie, mikrofóny. Že si proste povieme, že už keď čo ideme robiť, takže to ideme robiť že na bomby, že na 100%. Vieš, že nie, že tak, že to poďme vyskúšať a potom do toho investujeme. My sme prvé zainvestovali, kamo, že všetko, že sme takí trošku risk takery, ale tam vieme, že vieme, aké sú možnosti, vieš, že kam sa dá ísť, akéby. Teraz koľko peňazí do toho išlo. Zas. Je, však, ale to je na tomto pekné. Trochu, lebo kamo, ja akože absolútne mi nevadilo, že dám do toho peniaze. Kebyže to dá čoho iného, to som taký, že fú,
Že rozmýšľam, že jak sa dá dať menej, alebo toto, vieš. A tu sme si povedali, že dávame toľko a toľko. Ešte naviac, že ešte dajme Hej, viac. že dajme ešte najviac, že keby náhodou do čoho trebalo, nech to dokúpime. Však to všetko dá, čo stojí, to aj nevieš, že ideš do Prahy, cesta. No. To sú také veci, čo... Už iba tu, vieš, keď sme. Tu sme... Ako dobre, tu môžeš brať ako osobný výlet a všetko je, že osobný výlet, ale že osobný trip, ale tak... My už nebudeme robíme mať to. ani osobné triby, keď my ideme teraz spolu kam, to už... Už je Ja stále neviem, veľký keď dojem. sme furt, už že- boli, takže Sami. keď ideme si zahrať aktivity do vás, ale ináč všetko, keď sme vonku, tak sa o ničom inom nebavíme, len toto. No. Ja by som možno, neviem, či ľudí zarazila cena, alebo ne, ale Či si všimli, či si nevšimli. lebo vo waitliste prv sme dávali, na Instagram sme dali príspevok, veci, tričko, mikina, ale bez ceny. Proste náhľad, jak to bude vyzerať a potom do waitlistu sme tam dropli proste ten istý obrázok, ale už s cenami. Neviem, či si to ľudia všimli, alebo ne. Keď nie, tak to choďte pozrieť wisesmovement.sk. Chceme robiť tie veci kvalitne a aj tie veci robíme kvalitne. Proste do všetkoho dávame peniaze, do kontentu, do tých vecí. Nemáme dodávateľa z Alibaby a potlač, kde tu proste na kolene. Akože máme ten stroj, ktorý používame iba na sample. Akože to sme vysvetľovali v iných videách, že to používame ako keby na skúšanie dizajnov. Ale dáme do toho dosť času a my sme sa rozhodli ísť cestou, ktorá je hneď od začiatku ako keby kvalitná, že chceme robiť proste veci inak a chceme ich robiť kvalitne. Preto sme sa rozhodli aj pre takú cenu. Lebo máme drahšieho dodávateľa, pretože to nie je z Číny. Nevyrábame, že Slovenský dodávateľ. nevyrábame mikinu, že za 15 € podlačíme za 4 a že tú cenu sme si nevystrelili len tak z rukáva, že to dajme tak, že toto. Proste reálne kvalita tej mikiny je všetko, to, ako máme my cenu, tak to je ešte nízka. To ešte nič, akože... Je v podstate na kvalitu tej mikiny, akože dobre, sme ešte malá značka, že vlastne nemáme nejakú tu zaskupenie ľudí a všetko, ale keď sa bavíme čisto iba o oblečení, nebavíme sa o brandingu, že aká je naša značka veľká, akú má silu a takto. Keď sa bavíme čisto akože o kvalite oblečenia, kvalite látky, tak proste tá cena je to ešte pod cenu. Na tom, že my reálne na tom, že ani nezarobíme veľa. Vieš? Reálne ten profit tam nebude akože... Však. Aj to, že my to robíme ešte, proste ďalšia vec je, že to je limitka, že to je v malý počet. Vieš, že to je, stále je tam proste tá vec, že vieš, že tú mikinu, čo si kúpiš, nebude mať proste veľa ľudí. Že musíš to, chápeš, treba to proste stihnúť. Treba to proste stihnúť tak, jak biele tričko, lebo proste biele tričko sa jej predalo za 12 minút. Proste nejakých 200 ľudí bude mikinu. Akože. To nie je len, že cena, to je proste ten branding, alebo tá značka sa vnesie v takej emócii, alebo jak by som to nazval, chápeš, že my prezentujeme takú jednak myšlenku, jednak taký, no tú exkluzivitu, jak by som to nazval. My sa... Luxusnosť, ale luxusnosť je moc také. Luxusnosť je moc, lebo my ešte tiež nesme. Tak to- Kvalitu Vieš, proste, cena odráža kvalitu a všetko, čo robíme kvalitne, proste... To, čo som spomínal pred chvíľou, že to, že keď my začíname natáčať podcast, tak proste nakúpime, že top mikrofóny, 3 kamery, osvetlenie, tak to presne odráža aj cena tej mikiny, že proste, že to je všetko práca na 100% kvalitná práca. Tak ako všetko ostane. To, že video je proste nahrávané na kvalitnú kameru, nie na mobil, vieš. To, že... Každý týždeň sú To, že- zastrihané masaker videá, ktoré sú edity. Áno, to, že si chodíme platíme natáčať, editora. to, že chodíme natáčať promo do Prahy, do Alp, kade tade. Teraz To, že sme zase chodíme na team buildingu. To, že chodíme na Mercedese. A zase nie je všetko, vieš, len materiálna hodnota, Áno, že čo do toho dávaš, ale aj tá osobná, že dávaš do toho ten čas, všetko proste vlastne, a seba vlastne, lebo ja si myslím, že tá značka, alebo to, čo robíme, Sme my. že proste chceš odrážať seba, nechceš sa na dačo hrať, alebo proste, vieš, že keby nepredal by som určite dačo, s čím nie som stotožnený, chápeš, alebo proste nerobil by som dačo, s čím nemám myšlienku, presne. že proste predávam seba. Mne sa páčilo, ak si povedal, že proste nepredával by si niečo, s čím by si nebol ty sám stotožnený, že vieš, lebo ja tiež by som sa napríklad zle cítil, kebyže kvázi okradame ľudí.
Vieš, že by sme proste spravili takú vec, že objednáme z Alibaby mikiny za 8 € a predávame ich za 200. Vieš. No. Vtedy proste to je... Ja by som s tým nebol OK. On to má veľa dôvodov. To, že to je robené na Slovensku, veľa ľudí si povie, že aký tam je rozdiel, vieš, ale my tu máme všetko vysvetlené, podložené tým dodávateľom, že to proste tam sú v Európe, keď sa robia veci, tak to je oveľa nakladnejšie, ťažšie. Není to úplne lacná pracovná sila. Hlavne to zachraňuje planetu. No to životné prostredie proste sa šetrí, lebo keď je to robené v Azerbajčane alebo ja neviem kde. V Pakistáne a v Číne, v Bangladeži. Ľudia robia na jak otroctvo. Vieš. Hlavne je z toho akože veľa odpadu. No, textilný priemysel je akože najväčší znečisťovateľ, ale určite jeden z najväčších. No, ďalšia vec, vieš, že napríklad aj to, jak hovoríš to o znečisťovaní, že keď sa farbia tie mikiny, vieš, proste tuto je všetko pekne nastavené, tuto pekne, všetko sa ničí, všetko to pofarbia. V Bangladeži alebo kde, keď sa to farbí, to všetko ide do riek, do polí. To vylevajú naspäť do toho istého, skáďa to brali a stále to recyklujú. Ľudia tam nejak ešte využívajú, nie? Že v podstate aj tú farbu, alebo ten odpad, ktorý ide z tej mikiny alebo z toho preto je to také lacné, že to oni ešte redukujú. No, to už neviem toto, ale napríklad vieš, tam je proste ďalšia vec, vlastná pracovná sila, tam za euro ti robí 24-hodinovú smenu, kamo, v prepočte samozrejme na ich meny. Ti robí 24-hodinovú smenu, kamo, spí tam, vieš, a proste úplne v špíne vo všetkom, že to je... Dobre, ja by som sa vrátil k tej kvalite, že to proste sa to odrazí aj na tom, že to není len, že jak sa cítiš, ale že ti to extrémne dlho vydrží. Že vieš, že sa to nespere rýchlo. To je ďalšia vec. To všítie je spravené tak, že proste sú to hrubé mikiny, koľko to má gramov? 500 GMS, to je. To sa nedá povedať koľko gramov, ale to je gram na metr štvorcový. Latka, hrubka latky. OK. A je to tak šité, vieš, že ja napríklad som si kúpil zo Zary mikinu a som si povedal, že dobre, heavy, cotton, kvalitná a tak, ale možno po 2 týždňoch som videl, že mám šťuchané, vieš, neviem, jak sa to povie, ale šťuchaná latka. A som si povedal, že dobre, stála hoci má menej, ale proste mi vydržala o neporovnateľne. A že to proste... Ďalšia vec je, kamo, ty si dáš novú mikinu na seba, no že táto mikina proste nemáš molky, vieš. Bo keď si zoberieš zo Zary alebo takto, tak väčšinou akože majú. Ale však Zara je presne ten fast fashion, presne, no. Je, že akože tá kvalita, čím ďalej, tým si uvedomujem viac, že dbať na tú kvalitu proste. Nie, lepšie proste, oveľa lepšie si kúpiť, som sa naučil, že proste mikinu, samozrejme, keď ideš do Zary a majú tam kamo, že vypredaje, tak si proste kúpiš za tých 10 € kamo mikinu, bo si povie, že dobre, že furt si len človek, že nie som teraz taký fanatik, že nemôžem teraz mať nič také, vieš. Ale nemáš poblúd peňazí. Tak... Ale hej, keď si vyberám, že už fakt dačo, že niečo chcem, že chcem si kúpiť mikinu, tak stále pozerám, že radšej proste si kúpim jednu mikinu za 200 €, jak by som si mal proste kúpiť 3 po 50. Vieš, teda 4 to vychádza. Ja som na to prišiel, že proste tá cena sa rovná aj tej kvalite, jak budeš spotrebovať tú mikinu. Že napríklad, keď si kúpiš 150 € mikinu, keď si to prepočítaš na dní, koľko to budeš nosiť, alebo tak ti to vydrží proste hodnotu tých 150 €, chápeš? A keď si kúpiš 20 € mikinu, tak ti reálne nevydrží, tak ti reálne toľko nevydrží. Že proste oplatí sa ti fakt kúpiť tú drahšiu mikinu, alebo drahšiu vec, keď ti to vie vydržať a proste to nosíš každý deň, že fakt, že to nosíš. To sa ťažko znosí. To tak, neviem to myslíš, že sa to ťažko znosí, že proste ona stále vyzerá rovnako, aj keď ju nosíš, v nej cvičíš, ju vypereš XY krát a proste stále vyzerá rovnako, že vlastne ty keď si kúpiš hodnotu, že pre teba, že kamo. Keď si kúpiš mikinu za 150-200 €, tak ti proste vydrží 3 roky a ty za tie 3 roky vymeníš 10-30 € miky napríklad. No, že radšej si kúpiť jednu 200 € poriadnu a ju fakt, že keď ju nosíš, to sa ti až tak nespotrebuje, lacnejšie a viacej tých, vieš. Ty môžeš mať dobrý pocit z toho, že keď ti to príde, že ty kokos je to fajné, ale potom proste, ak to dáš raz, dvakrát do pračky, do sušičky a vidíš, že sa ti to jednak scvrkne, že sa ti to proste, ja neviem, vieš, potlač sa ti toto, že smaže ty keď a to kupuješ, po 2 mesiacoch si povieš, že nestalo mi za to tá mikina, vieš. Ale prvý pocit máš z nej dobrý, lebo vidíš,
ale proste tá hodnota sa ukáže až časom. To som chcel povedať, že ty keď to kupuješ, ty nevidíš to. Lebo napríklad ty voješ do Zary a tie veci vyzerajú neskutočne. Aj na svete, tej to Zare. tam je pekne svetlo. Ale oni sú fakt pekné. No. Zara robí fakt extrémne pekné veci. Vieš, aj modné, proste oni fakt pekné veci robia. Ale proste ty to spoznáš na tom, že Keď fakt to máš doma. 5 krát to vyperieš a už tu ti trčí nitka, tu už No, teda tá je realita zošuchané potom. dačo, vieš, že... V obchode je pekne všetko, pekne nasvietené. No Ale to je potom- nové, nepoužité, vieš. Hej. A potom už uvidíš tú realitu, keď ti to príde domov a keď to nosíš často. Nie, že by sme tak hejtovali Zaru, ale... Nie, to vôbec, čak, ale kamo, Ja to mám môžeš napríklad povedať, že to nohavice sú zo fast Zary, fashion vieš. proste. Že proste akože sú tam dobré ako keby veci. Však a tiež sa nechcem, že by sme sa hrali teraz na takých, že jak hovorím, fanatikov, Hej. vieš, že proste Proste samozrejme, kupujeme aj, vieš. ale keď, Keď si chceš dbať na tú kvalitu, tak proste si kúpiš jednu vec, ktorú budeš nosiť fakt, že Alebo budeš mať respektíve- obľúbenú. Hej, dáme tomu reprezent, YSS, Gucci a tak, Balenciaga. snažiť sa ako keby čo najmenej kupovať z fast fashionu. Mhm. Vieš, ja, chápeš, však samozrejme, ja tiež, vieš, nemáš vždy na to peniaze, lebo proste chceš dávať do iných vecí. Určite sú dôležitejšie veci ako oblečenie v živote, že proste to nejde o tom, ale vždy je jednoduchšie ísť do Zary, neviem prečo v sa tu Zaru spomíname, ale to je taký ako Je to taký najluxusnejší. taký čo robia najkrajšie veci a najviac ľudí akože nášho okolia nakupuje Ale tam. ono to je aj, sorry, že ti to skáčem, že to je dosť aj vizitka krajiny. Napríklad keď sa pozrieš na Nemcov, na Švajčiarov, oni jednak majú peniaze, tak sa obliekajú kvalitne. Ale Zara, A kamo, pozrieš všade sa je populárna, vieš. na nás, na východňarov, alebo proste na Slovákov, vieš, samé Číňaky po obchodoch, samé proste New Yorkere. lacné veci a proste, Zľavy. vieš, keby nebol dopyt, tak ľudia to nepredávajú, vieš. Keby A ľudia tam, nejde to o to, nechceli, a tam nejde o to, že sú lacné. Tam není problém. Keby boli kvalitné veci lacné, tak tam vôbec nejde, vieš, o cenu, lenže tam tá výrobná cena tým automaticky je proste oveľa vyššia tých kvalitných vecí. ja chápem, Tam ale nejde o to, že, že... No, že tá situácia, ako to je na Slovensku, že tu není dostatok financií, vieš, že žiješ z výplaty do výplaty, tam nedáš proste, je hlúposť dať 200 peniaze do eur, no. oblečenia, chápeš? Jasné, Radšej si jasné. typek kúpi proste lacnejšiu vec, on že by proste mal čo obliec, jak kvalitnú, chápeš, že ešte tak nerozmýšľame a to je podľa mňa dosť ovplyvnené v to, v akej krajine žijeme. Že proste sme na Slovensku, kamo. Možno ešte by som prešiel Vysvetlite niekto, že revamp. tú jednu tému, že vlastne vysvetľovali sme teraz aj, čo budeme robiť, akú kolekciu, aké oblečenia. Prvýkrát v histórii YSS sme dali tomu dropu aj nejaký názov. Alebo nie názov, ale jak sa to povie? Podkolekcia. Nie, názov kolekcie. Názov kolekcie, no. A je to, dámy a páni, Revamp. Vymysleli sme to za... To nebudem hovoriť. 68 sekúnd. Dali Nie, sme si to akože- vykerovať hneď na... Hej, hneď druhý po deň. 20 minútach, tak nás to napadlo. Ale Čo je Revamp? revamp je vlastne zlepšenie, znovuzrodenie, obnovenie. Niečo Synonymá staré teraz som zaniká. povedal. Niečo staré zaniká a vzniká niečo nové, lepšie. Ako keby To ste vy. to ste vy a takisto ja som si to ako dajme tomu spojil hneď s tým, že vlastne prvý drop boli tie biele trička, čo vlastne sme si vyskúšali všetko, ako vôbec funguje celý ten proces výroby niečoho. Na druhý drop už máme teraz výrobcu, s ktorým komunikujeme a máme proste tie veci kvalitnejšie. To tričko je z kvalitnejšieho materiálu, mikina je tiež asi skoro z najviac kvalitného materiálu, aký sa dá. Asi by sa našlo ešte niečo a určite asi našlo by sa aj ťažšie, ale to vlastne to už by nešlo vôbec s našim tým štýlom, lebo už proste to na šport by sa to absolútne nehodilo. My tie mikiny sme dali aj hlavne na to v podstate behanie. Dneska sme s tým boli behať a úplne v pohode sa s tým behal. Akože Hej, je ťažšia mikina, asi s tým nezabehneš najlepší čas. No, akože maratón asi by si s tým Hej. nemali zbehať, ale na taký tréning a všetko proste. Je to v pohode úplne, Je to vieš, top. aj v mikine proste si cvičíš. Hej, V lete akože asi toto je to ne, top ale- cvičenie v mikine, akože je top, no. To je to. Tak dobre sa cítiš proste v tomto. Hej, si No, veľký, Ale to hej, zväčšuje o hej. 3-krát väčší. Kámo, presne ten strih, boxy strih a No. keď máš tú gumičku, že ti tak pekne Hej. zatína čechrát a kámo sa cítiš obrovský v tom, no. No, ale
Čiže to som chcel povedať, že ten revamp, že niečo staré odišlo, že vlastne ako keby ten prvý drop, že to odišlo a prichádza niečo nové, lepšie, že tá kvalita proste s nami došla v tom druhom. Ja som si tak spojil ten revamp. Akože mali sme aj kvalitu pri tom prvom drope. Akože jasné, že tie trička ale... boli oproti ako keby nejakým bežným tričkám, tak boli úplne na inej úrovni. Ale že boli lepšie, no. To, jak sme tréningové vraveli, trička boli lepšie, no. no. Ale to, jak sme vraveli, že proste chceme istou kvalitou a chceme sa stále posúvať a chceme stále robiť tie veci lepšie a inak, tak proste sme to znova chceli posunúť nejak vyššie a ja neviem ani kam, že kde prídeme my proste, že jak vysoko. Vieš, že keď tu budeme chcieť posúvať stále vyššie, že či dosiahneme ten ako keby, Tak kedy to... si povieme, že OK, že to stačí. To nám povedia ľudia, kamo. Že nám napíšu už do správy, že chalani, že to stačí už. Že fú, že to je také kvalitné, že to už stačí. To už tak dobre. Myslím, že teraz je najdôležitejšie proste skúšať, dávať to do obehu tie veci, nech máme tie feedbacky od ľudí a proste stále vyhrávať sa s tým, hľadať proste cestičky, kde sa to dá zlepšiť a potom sa uvidí, no, že vieš. Ľudia ti dajú feedback, jasne. To, presne. Vyskúšame teraz takú vec, samozrejme, lebo však sme sa posunuli za to obdobie. Veď však posledný drop, teda ten prvý drop bol koľko, kamo? Skoro pol roka dozadu, ne? Tak bol, ne? V lete. Že vlastne my za toho pol roka sme akože naučili viac vecí a hlavne systém, akým pracujeme, sme úplne zmenili. Aj to, že to komunikujeme, že v podstate s profesionálmi v tejto branži, s tými výrobcami, s manufaktúrou a takto, čiže... Stále prichádzame na to, že ak sa to dá robiť lepšie a nie, vieš, lebo prv ťa napadne hneď najľahšia cesta nájsť dodávateľa a toto, ale proste už keď chceme mať vlastné strihy, chceme mať vlastnú na tom identitu, na tom tričku, že to fakt nie sú kúpené veci, čo proste už takto vyrobil a my ich len proste doplníme o svoju značku, ale že my chceme proste, že by to bolo funkčné, že by to bolo presne podľa nás, tak už hľadáme proste spôsoby, že jak to robiť podľa seba a už ten dodávateľ je jedna vec, ale potom vieš, už ten tretí drop, čo už plánujeme a tak, že už zase ideme tak kde ďalej, čo proste zase to je taká neznáma, čo proste sa učíme zase už vlastne teraz sme v kontakte s už sme dali aj do výroby. V podstate dizajnermi, ako keby kvázi. A už to budú aj iné druhy oblečenia, vieš, lebo tričko Mikena sú také, že... To je jednoduché vyrobiť, na tom vlastne sa učíme a je to také. A vlastne teraz sme dali tričko, teraz bude zase tričko, bude Mikina a najbližšie proste Mikina bude možno, že o rok, vieš, lebo teraz bude ísť leto a takto, čiže proste to je ďalší dôvod, prečo si kúpiť túto Mikinu, lebo najbližšia bude až po dlhej dobe. Po dlhej dobe. Ja sa teším na akože teším sa na túto kolekciu, ale na tú ďalšiu, lebo trošku sme sa poučili a začali sme už teraz riešiť ako keby ďalšiu kolekciu, lebo v tomto biznise musíš to riešiť ako keby dostatočne dopredu. Na začiatku roka naplánovať si vlastne rok a... Aj, ale akože už... 5-6 mesiacov dopredu už sa hrať s tým, čo chceš dať. Lebo my teraz v podstate máme veľa vecí, alebo veľa riešenia s tou najbližšou kolekciou, ale aj dosť riešenia s tou ďalšou, hej, ktorá proste bude, dajme tomu, za 3 mesiace, 4. V lete, pred letom, no. Presne, ak sme si v prvom drope povedali, že no, máme to vyskúšané, vieme, že už toho bude menej, proste na druhom drope. Pritom prišiel druhý drop, je toho, že 2-krát viac. A teraz, čo už vidíme, čo bude pri treťom, to je to, že 5-krát viacej proste veci, lebo jednak aj ten... Vlastné strihy budeme mať, vlastný Ten materiál. sortiment je jeho viac, ale bude väčší a proste pri každej jednej veci musíš zháňať ďalšie veci. To proste... A hlavne je dosť zložité naplánovať, že koľko veľkostí, koľko akých veľkostí dať do predaja. Ďalšia vec, keďže to robíme takým štýlom, že proste máme určitý počet kusov menších a v prvom drope sa dosť veľa stalo, že proste chýbali veľkosti, ktoré chceli ľudia. Nám napísali asi 4, že kde máme XXL-ka. No. A my, že vieš, nevieš proste, že akých ľudí, ako keby, alebo proste XS. To bolo, že proste na prvom drope sme nemali, že vôbec šajnu. Teraz už približne vieme podľa toho prvého dropu, jak ľudia si to objednali, ale aj tak proste to stále nevieme to trafiť, ale
sú také, že proste MK, LK majú ľudia najviac. Aj máme nejaké informácie, proste, ktoré sú, alebo dostali sme aj od dodavateľa také odporúčané ako keby množstvovanie a aj, že ako keby tie veľkostné tabulky. Ale proste nevieš nikdy, lebo ty nevieš, akú máš v podstate ty komunitu. A že myslíme aj na dievčatá, lebo dosť dievčat sa ozvalo, že kedy budú aj veci krop pre dievčatá a tak. No, najbližšej kolekcii nie, ale... To, že akože sú akože sú to unisex. Sú to unisex veci, všetko. Akože on, vieš... Není to úplne, že proste pre babu a pre chalana nejaké veci, že keď... Tak mikina tričko sú také všeobecné veci. Hej, ale že nejaká baba proste má radšej, keď má to tričko obťahnuté, vieš, že to není voľné. Že proste nie každá baba má rada boxy, akýby strih, ale... Tak ale niekde začať musíme, vieš, tak mali sme... Jasne. V prvom drope sme mali jednu vec, teraz máme 2 veci. V treťom drope budú 3 veci. 4 asi. Aha, je to vidno. Je to dosť beh na dlhú trať, ale... Je to strašne beh na dlhú trať, ale už sme to viackrát spomínali, že proste toto všetko sú akoby... Ja to beriem, vieš, akoby také zastávky, zastávky, že keď ide vlak, že to sú také iba zastávky na tej celej trase, vieš, na... Také schodíky proste zbieraš, kamo čím vyššie si, proste tým máš väčšiu kvalitu, viac si vážený možno, viac... Všetko rastie postupne, ale že ty keď si možno pozrieš na ten schodík pred tebou, ktorý je, tak si povieš, že kamo, že ten je schodík, ale sa pozrieš dozadu a si vyšiel 10 po schodí, vieš. Alebo to, že ty si povieš, že už iba jeden schodík a drop je, vieš. A keď ten drop ti vyjde, tak si kámo zas proste oveľa vyššie. No. A v kuse tak a tak a tak. A ty proste robíme tie také malé kroky už počas toho riešenia dropu. A už aj keby ten drop nevyšiel, tak už aj tak sa ohliadneš a proste už si... Ten drop to už je len taká čerešnička na torte, že proste tá robota už je všetká odrobená a to už len čakáš. Už iba zbieraš ovocie, ako keby. Odovzdáš, proste sa to vypredá a už len to pošleš. Ale ten mesiac a pol predtým, to už čo vlastne začalo. Asi začalo to aj skôr. No mesiac a pol predtým je už taký, že sa to ide teraz hrotiť. Mesiac a pol predtým je, že hrot. Ale také, že riešenia to už aj 3-4 mesiace sú. Také, že... No akože hej, teraz hovorím, že teraz už je to hroty, bomby. Proste každý deň x hodín proste makáme na tom. Takže... Ale to sa mi páči na tom, aj veľa ľudí si to nevedomuje, ale proste každý to tak má. Každá značka, každý podnikateľ, každý influencer má tak, že maká 90%, to čo som hovoril na začiatku, maká 90% a potom tých ani nie je 10%, podľa mňa možno 5% si ako keby zbierate, dajme tomu úspechy alebo tie výsledky a tých 90% proste vylepšuje, zlepšuje to, zlyháva, že o tom to v podstate je, aj o tých problémoch, čo sme ako keby sa rozprávali na začiatku, že proste riešite problémy, učiť sa nové veci a ja som sa toľko vecí naučil za posledný pol rok. Že to je tak obohacujúca skúsenosť, že... No. Že už iba kvôli tomu, že koľko vecí som sa naučil, tak proste som za to rád. No. A to aj gym napríklad si zober. Cvičím kamo už neviem koľko rokov. Nie som najväčší akože. Z vás asi, hej, ale tak to myslím, hej, na svete. Najneatletickejší. Ale tak to každý má inú genetiku. Poď pip test behať. No ale že proste iba ten mindset proste ti to dal, hej. Alebo nastavenie hlavy. A že jak riešiš veci, jak proste pristupuješ k problémom, že to všetko ti dalo, mne to osobne dalo všetko ten gym. Že všetky tie, že jak sa pozerám na tie veci, že áno, robíme značku, makáme na tých veciach, ale pritom nás to keby posilňuje aj v osobnom živote, aj nás to spája nás troch, budujeme vzťahy s inými ľuďmi, budujeme vzťahy s komunitou, že chodíme proste na tie behy a že spoznávame iných akoby influencerov alebo známych ľudí, proste investorov a je úplne proste, to je halus.
že jak to funguje, vieš. Keď si toto všetko povedal, to by tam strašne sedelo, že stačí sa iba začať ukazovať. Jakoby, vieš. Keď si povedal, že sa začne stretávať s každým, chodíš tu, akože ukazovať v tom štýle, že niečo robíš. Aha. Stačí to jakoby ukazovať a sa začne stretávať s takými ľuďmi, lebo proste taká je doba. Akože dnešná doba je dobrá v tom, že ľudia sa už neboja ukázať. Ukázať sa? Akože hej, že predviesť sa, alebo že tí mladí ľudia, alebo proste, ja neviem, jak to prirovnať, víš na TikToku ľudí, čo proste už sa nehambia, proste dajú zo seba a dačo von. A idú si, že myslia si, že budú úspešní, ale už dobre, ten bordel treba dať pretriediť, ale vieš, že proste, že tam dávať nejakú aj hodnotu, že proste ukázať sa dobre, je to si na dobrej ceste, že sa nebojíš proste ukázať, že aha, tu som, pozrite, čo viem, alebo proste tak, ale že nech to má aj nejakú hodnotu potom už, vieš. Lebo ja osobne som za to, že vieš, že by ľudia Iba točili TikToky a... Hej, a že proste, že sa tým dokázal takto živiť, že točí šity. Nech to má taký účel buď pre ľudí, alebo pre druhých, vieš. Nech ho to buď motivuje, obohacuje, alebo proste nech ho to prinúti sa hýbať. Nech mu to zlepší kvalitu života, vieš. No, to si pekne povedal, že nech ho to buď prinúti sa hýbať, alebo nech ho to prinúti si vyskúšať proste niečo vlastné, alebo nech ho to prinúti proste robiť, čo chce, vieš. Že hoci ja, keď mu to pomôže k životu, tak už proste to má úspech. Že hoci ktorom smere. Takže to je jedna vec, že proste inšpirovať. Že my ako keby sa snažíme inšpirovať tých ľudí. Čo kvôli tomu vlastne začneme aj tú cestu. No. Že proste, že môžete začať brand, môžete začať natáčať, môžete začať hocičo a môžete začať aj cvičiť. No, lebo teraz je proste taká doba, že reálne, kamo, máš všetko. Fakt sa podľa mňa dá, že fakt všetko, čo si vieš, akoby musíš iba vydržať. Staviť, vieš. Musíš iba vydržať a to je, ako je to, povie sa to ľahko, ale je to akože najťažšia to je vec. masakr ťažké, lebo verím tomu, že veľa ľudí ani proste nemôže, keby to začať takto, lebo už má, vieš, hneď keby v mladom veku záväzky nejaké, takže nie je to akože úplne že také, že jednoduché, že to tu máš začne, nedá sa, že každému, ale keď sa veľmi chce, tak sa dá nejako. A to som chcel povedať, že akože jedna vec je, že ako my chceme inšpirovať tých mladých ľudí k tomu, aj k tomu športu, ale aj k tomu tvoreniu. A aj prinášať... Šport a kreatívna robota, kámo, to je šťastie do života. No. Fakt. Ak vás zaujíma naša najbližšia kolekcia, tak sa prihláste na waitlist dole v popise. Však proste ľudia, keď to chcú stihnúť, tak si to stihnú. Proste minulý drop si nenastavili väčšina budíky, nestihli to proste teraz. Kto chce to stihne, bohužiaľ. Tak. Veci je málo a kto chce to bude mať, kto nie, proste nestihne to a už to v živote neuvidí. No. A tí ľudia nám aj napísali, že rozmýšľal som si, že či si nastavím budík, ale vedel som, že o nejakej 5:00 proste sa to bude predávať. Nenastavil som si a teraz som to zmeškal, lebo 12 minút, vieš, ak to proste... No, to strašne rýchlo bolo. Takto tu sa vypredávaš. No, čiže vlastne tento podcast končí teraz momentálne. Nezabudnite nás všade sledovať, zapojiť sa do waitlistu, teda prihlásiť sa do waitlistu a sledovať nás na Instagrame. A dajte vedieť, čo si myslíte vlastne o týchto témach, čo sme sa rozprávali. Do Discordu napríklad. Tam sa o tom môžeme pobaviť. Kľudne, to by bolo top. Takže kľudne by sme mohli v Discorde rozvinúť debatku. Ja by som sa rád pobavil s takými tieto témy. Dáme videočet. Možno by som aj zavolal si akože. Aj videočet, keby sa našli, no. To by bolo cool. Prihláste sa aj do Discordu. Keby sa tam našli ľudia. Máme tam skvelú komunitu mladých ľudí. Ale napíšte aj do komentára, keď vás napadá nejaká téma. Fakt, že keď vás niečo zaujíma, možno niečo úplne že konkrétne, nebojte sa. Poľovačka, alebo dačo také. Napríklad zbieranie štrku. Karamelky. Čikrovky. No. Karamelky. Z Polska. Alebo kľudne alebo proste polievanie aj... kvetov, proste hocičo. Fakt. No. Je to na vás. Čaute.